Takže čus hnus, ja ťa vítam pri dnešnom videu a dneska si ukážeme, ako prekrojiť mandarinku na polku. Takže opäť pôjdeme pekne postupne a povieme si, čo potrebujeme. Takže budeme potrebovať nášho starého dobrého priateľa. Hej? A samozrejme potom mandarinku, ktorá pôjde na polku. Takže ako budeme postupovať? Chytíme nôž za ručku pekne a dáme cca do stredu. Hej? Oj, to mi nevyšlo. Ešte raz. Tak. A je to. Mandarinka je na polku. Môžeme si ju vymačkať, alebo teda spraviť, čo uznáme za vhodné. Takže, ale pozor, to dneska vôbec nie je všetko. Dneska oslavuje narodeniny Marek Zemančík, Zemák alebo Barziak. No a na jeho počesť si prekrojíme aj zemiak. Takže opäť ten istý postup na polku. A je to. Už sa povaluje. Hej, zemiačik na polku do truby môžeme dať, zjesť. To už je na vás. Takže díky, že ste sa dívali na dnešné video. Určite dajte subscribe, like, komentujte a môžete aj zdieľať. Díky moc a majte sa.